ako vlastne funguje ten americký zdravotný systém. Kolujú všelijaké fámy, že musíš predať obličku, aby proste ti ošetrili zlomenú nohu. Ten pád bol proporčne rozdelený akože medzi tie poisťovne podľa koncentrácií dôchodcov. Tam je zase tá otázka, že či viac dbať o zdravie verejných financií alebo zdravie obyvateľstva. To není úplne takáto, to je dosť také citové vydieranie. Tí istí pracujúci ľudia budú tomu dôchodcovi platiť aj tú zdravotnú starostlivosť. Ale... To je obrovská demagogia, lebo opäť si pomôžem príkladom so Spojenými štátmi. Tam často ľudia, keď mali nejaké ako zdravotné problémy, rozmysleli, či zaplatia za tú zdravotnú starostlivosť, alebo budú žiť s tou chorobou, počítať, že im prejde a tak ďalej. Taká forma toho morálneho hazardu, ktorý... Neviditeľná ruka trhu by nemala platiť v zdravotníctve, ale kľudne nech štát dopláca z ostatných príjmov, mimo príjmov z verejného zdravotného. Ako myslíš z toho deficitu? Z toho deficitu spolufinancuješ tieto zákroky, s ktorými nemusíš morálne súhlasiť. Presne. Mne by sa napríklad veľmi páčilo mať konzervatívnu poisťovňu. A teraz je otázka, mala by byť štátna alebo súkromná? Ja si stále nemyslím, že toto sa dá aplikovať na zdravotníctvo. No dobre, tak mi povieš, že krajinu, kde to funguje. Vážení poslucháči, vítame vás pri ďalšej epizóde podcastu Dve strany mince. Dneska tu budem s Danom diskutovať primárne o zdravotných poisťovniach, o systéme, aké fungujú na Slovensku a v vybraných štátoch, ktoré preberieme. Dano, čítal som tvoj veľmi zaujímavý článok v Hospodárskych novinách, kde sa venuješ americkému systému zdravotných poisťovní. Skús nám priblížiť, ako funguje zdravotné poisťovňa a celý ten systém v Spojených štátoch amerických. Americké zdravotné poisťovne sú možno pre nás tak dosť ťažko predstaviteľné, lebo je to skutočne že úplne iný vesmír. Ako keď som vlastne robil tú analýzu, bola aj kvalitatívna, aj kvantitatívna. A vlastne keď si predstavíš 5 najväčších zdravotných poisťovní v USA, tak každá z nich má ročný obrad väčší ako je HDP Slovenska. Ako nie, že spolu, ale každá. A tá najväčšia, United Health, má 9-krát viac poistencov, ako je počet obyvateľov Slovenska. A vlastne prečo som to analyzoval, bolo to, že bol extrémny pád vlastne zdravotných poisťovní ako akcií zdravotných poisťovní v Amerike. A zaujímavé na tom páde bolo to, že vlastne ten pád bol proporčne rozdelený akože medzi tie poisťovne podľa koncentrácií dôchodcov. Možno iba vysvetlím, že ako vlastne funguje ten americký zdravotný systém. A pretože kolujú všelijaké fámy, že vlastne keď v Amerike proste ochorieš, tak akože rovno zomreš, akože, že jednoducho, že tá zdravotná starostlivosť je tam neskutočne drahá, hej, že musíš predať obličku, aby proste ti ošetrili zlomenú nohu. A vlastne ten systém je rozdelený na 3 také časti. Prvá časť je vlastne komerčné poistenie, ktoré vlastne kúpujú väčšinou zamestnávateľia svojim zamestnancom, alebo si ho môžeš kúpiť kľudne aj ty, a že proste si nejaký živnostník, alebo proste pracuješ, tak si vlastne môžeš kúpiť vlastné zdravotné poistenie. To je vlastne to jadro celého toho systému, vlastne súkromné zdravotné poistenie, ktoré môže vlastne ako poskytovať kvázi ktokoľvek. Keď samozrejme si nejak regulovaný na tom trhu. A táto časť vlastne poistenia je najväčšia v Amerike. A je aj historicky vlastne najdlhšie prevádzkovaná, je to proste ten dravý, voľný trh. Na druhej strane, ako už to úplne neplatí, že toto by bolo úplne že jediná varianta, pretože sú vlastne 2 ďalšie formy poistenia, volá sa to Medicare a Medicaid, ktoré vlastne financuje federálna vláda a vlády teda tých jednotlivých štátov majú tu medzi sebou rozdelené. Medicaid je vlastne poistenie pre chudobných ľudí, ktorí zarábajú, myslím, že menej ako $16,000 ročne a pre ich deti. To vlastne financujú štáty a federálna vláda. A Medicare
je vlastne poistenie pre starých ľudí na 65 rokov, ktorí financujú čisto len federálna vláda. A tieto dve zložky poistenia neskutočným tempom rastú. Určite ste zachytili proste Obamacare a rôzne tieto akože politické kroky. Tie kroky vlastne, keď to tak do slovenského jazyka preložím, tak to sú vlastne kroky rozširovania vlastne toho Medicareu a Medicaidu na ďalšie skupiny obyvateľov. Určite. Takto. Určite to takto znie, že je tam funkčný systém zdravotného poistenia a všetko funguje tak, ako má, že ľudia sa tam dostanú, keď to takto rozložíme na tie rôzne piliere, ktoré držia tento systém. Ale ja si neodpustím ako poznámku z mojej osobnej skúsenosti zo Spojených štátov, keď som tam bol vlastne na celý rok počas strednej školy. Bolo vidno, určite to nie je tak, že keď človek ochorie, tak ako nemôže sa dať vyšetriť. Ale často ľudia, keď mali nejaké ako zdravotné problémy, ktoré úplne neboli ako nejakým spôsobom urgentné, životohrozujúce, ale mali by sa riešiť v tom skorom štádiu, tak ľudia si často ako rozmysleli, či zaplatia za tú zdravotnú starostlivosť, alebo budú žiť s tou chorobou, počítať, že im prejde a tak ďalej. Hralo tam toto dosť významnú rolu v tom rozhodovaní. U bežných občanov, neviem, jak je to bolo v bohatšej vrstve, ja som tam bol v pomerne ako chudobnej oblasti v Missouri, v malom meste Clever, ale tam bolo tento spôsob uvažovania. To je možno, že to je taká forma toho morálneho hazardu, ktorý je vlastne vychýlený k tomu, že menej, ako keby, že používať menej tých služieb, ako by bolo možno, že únosné. Alebo vhodné. Ide o to, že ja si myslím, že zase na Slovensku napríklad máme ten systém ten morálny hazard vlastne vychýlený na opačnú stranu, že je tých služieb viac, ako je vhodné. Otázne je, že kto má rozhodovať, že koľko tých služieb má byť. Jasné. A o tom sa dneska budeme baviť. Určite, ako sú tu dve, dá sa povedať, extrémy. Ten slovenský systém je príliš sociálny, príliš ľavicový, americký príliš pravicový, by som povedal, v istých ohľadoch. Určite sa to mení v posledných rokoch, ale stále sú tam hlavne tieto dve aspekty. Ja osobne ako silno pravicový človek, asi vo všetkých otázkach si myslím, že konkrétne zdravotníctvo by malo byť skôr sociálne. Skôr riadené tou politikou, že by mal mať každý nárok na zdravotnú starostlivosť rovnako bez ohľadu na jeho príjmov. Myslím si, že by sme mali byť otvorení nejakým príplatkom za lepšiu zdravotnú starostlivosť, predčasné zdravotné ošetrenie s rovnakou diagnózou ako človek, ktorý si nechce priplatiť za predčasné zdravotné starostlivosť. Myslím si, že tiež v poriadku, ale istá forma nejakej. No ja mám na teba jednu otázku, ale ešte predtým by som dal taký disclaimer, že my túto diskusiu veľmi zjednodušujeme. Že ja jednoducho, keď som analyzoval tie poisťovne, ja som skutočne prečítal 3 knihy, ktoré mali dokopy asi 1300 strán proste a som stále išiel po povrchu. To je fakt veľmi zložitý systém. Takže pozeráme sa skôr na to z takého makropohľadu, diskutujeme, sú to tie dve strany mince a ja vlastne ani nie som si úplne istý, že akú stranu mince zastávam, pretože ja vidím problém v zásade všade, lebo hlavná otázka je, že kto to zaplatí. A tam sme zistili, že ani na Slovensku to nemá kto platiť, ale ani v tej kapitalistickej Amerike to nemá kto platiť. Ako. Určite. A teraz je ako otázka, ja si myslím, že tá otázka sa dá zhmotniť na Slovensku v otázke súkromných zdravotných poisťovní a verejnej zdravotnej poisťovne. Tam ako v obidvoch prípadoch vlastne tie platia poistenci zo svojich odvodov zdravotnú starostlivosť. Vo všeobecnej zdravotnej poisťovni je tam tá výhoda, že nemusí fungovať ako biznis model. Tie súkromné zdravotné poisťovne, Dôvera, Unión, tie stále musia hľadiť ten hlavný gól, tam musí byť na konci hospodárskeho roka nejaký zisk. No otázne je, že keď sedíš proste v správnej rade
Ja by som, keď sedíš v správnej rade ako štátnej poisťovne, nemyslím, že tvoj gól není akože poskytovať dobré veci ľuďom, ale proste tam čo najviac nahrabať akože pre seba. A preto aj tá poisťovňa... Verejná zdravotná poisťovňa dlhodobo v strate. A v obrovskej, presne tak. Akože, a potom, a čo je vlastne tá strata? To sú proste neefektívne zmluvy a tak ďalej, že tie peniaze sa proste odlievajú stade. Ale predtým, ako sa teda pohádame, tak chcem sa ešte o jeden krok dozadu vlastne vrátiť. Ešte trošku dať si toho makra do toho, pretože pohádať sa bez toho makra, to by fakt bolo, to by bola krčmová debata a to nechceme. Chceme proste tie dve strany mince. Tak ja by som iba chcel povedať to, že keď chceme to zdravotníctvo zarámcovať, tak to je jediný statok, ktorý má nekonečný dopyt. Ty máš nekonečný dopyt po zdravotníctve. Pretože jednoducho, keď si ideš kúpiť pivo, tak proste dáš si 1, 2, 3, 4 proste, ale už to 12 ti nechutí, tak ako to prvé, druhé proste. Hej, ale ty chceš byť neustále zdravší, chceš sa proste dožiť čo najdlhšie, chceš proste byť krajší, chceš jednoducho mať menšie bolesti, ideálne sa lepšie cítiť, chceš proste, máme proste opijovú krízu, chceš sa cítiť fakt až moc dobre proste, hej, a jednoducho ty máš nekonečný dopyt a ide o to, že kto ten dopyt zaplatí. Respektíve, že akým spôsobom má byť nastavená tá spätná väzba proste. Máš dopyt a potom máš ponuku. A ide o to, že keď na to aplikuješ, na ten nekonečný dopyt, aplikuješ ten americký systém, ktorý sa dosť teda ale zľavicovetieva, to nebolo asi po slovensky. A keď na to proste, keď na ten nekonečný dopyt akože dáš ten americký systém, tak ti vlastne tá cena tej ponuky neskutočne vyrastie. A vlastne to má za následok to, že tí nízkopríjmoví si na to nevedia dosiahnuť. To je proste, to je normálna akože ekonomická teória. Ale keď na ten nekonečný dopyt aplikuješ vlastne to škrtenie tej ponuky, ako sa to napríklad deje proste na tom Slovensku, že jednoducho, že ten doktor si nemôže nastavovať cenu svojich úkonov napríklad, tak jednoducho máš nedostatok doktorov, máš nedostatok sestier, proste tie sestry tam drú od úmrku do úmrku, či jak sa to vraví, dneska mi to fakt nejde. A jednoducho tá ťaha toho systému není na tom zákazníkovi, na tom proste človeku, ktorý by sa mal starať o to svoje zdravie, ale je proste tie negatívne externality prenáša vlastne na ostatných. Takže ako nevidím riešenie ani v jednom z tých systémov. No, takto. Zďaleka si nemyslím, že slovenský zdravotnícky systém je ideálny a mal by si z neho brať príklad všetky okolité krajiny. To určite nie. Ide o ten základný princíp. Takto, ako si teraz spomínal, ten doktor, keď si stanoví svoje vlastné ceny, dá si tam nejaké podmienky, že koho vezme, kedy, za akých podmienok. Už to tam vytvára ten priestor na to, aby môže to byť istý motivačný prvok k tomu, aby tí doktori ostali u nás na Slovensku. To určite. To nastavovanie platov na zdravotníctvo sa peniaze zatiaľ na Slovensku vždy našli. A myslím si, že aj nájdú. No, sestričky by asi mali iný názor na to. Sestričky by mali asi iný názor a dosť to zdravotníctvo stojí na tých sestričkách. To akože si málo kto takto uvedomuje na prvý pohľad, ale je to ako nenahraditeľné. Je to pomaly fakt kľúčový prvok. Ale tým, že je tam proste ten centrálny plánovač, tak jednoducho to nevie naplánovať akože túto vec. Akože to je ako keby, že určuješ ceny kapusty. Alebo v Maďarsku určovali ceny benzínu nedávno a vidíme, že ako to dopadlo, hej, že sa stáli rady a proste mohol si natankovať len 30 litrov a ďalších 30 litrov o týždeň, alebo áno, ale zase sme pri tom. Nemyslím si, že toto je model, ktorý by sa mal aplikovať na zdravotníctvo. Nafta, samozrejme, slobodný trh, limity pre ceny potravín a tak ďalej. To je ako zásah do voľného trhu, kde to nie je úplne na mieste. Ale na zdravotníctvo by sa nemal uplatňovať, si myslím, tento trhová neviditeľná ruka trhu by nemala platiť v zdravotníctve, ale kľudne nech štát dopláca z ostatných príjmov, mimo príjmov zo verejného zdravotníctva. Ako myslíš z toho deficitu?
z toho deficitu nech navyšuje deficit na krytie zdravotníctva. Je tam treba systémová zmena, aby to mohlo nejak fungovať. Ja to iba preložím do ľudskej reči, že čo hovoríš, že ty vlastne hovoríš, že zdravotníctvo je príliš dôležité, aby ho riešili proste súkromníci. Že to musí riešiť štát. A ja hovorím, že zdravotníctvo je príliš dôležité na to, aby ho riešil štát. No, ale ja si myslím, v zásade si myslím, že štát by tam mal byť taký ten záložný faktor toho. A s tým že napríklad... kto by to mal akože doplácať bez ohľadu na to, že ako tie jednotlivé služby a výkony doktorov budú drahé pre istých ľudí, aby si ich stále mohli tí ľudia dovoliť. Ja súhlasím, že štát má v zdravotníctve miesto. Ale vysvetlím, že prečo. Ja ho vidím proste z tej makroúrovni, ho vidím až na takej filozofickej báze, že jednoducho to zdravotníctvo sa dotýka vlastne rôznych akože morálno-etických akože oblastí našej spoločnosti, na ktorej je dobré mať celospoločenskú zhodu proste odsúhlasenú demokratickými voľbami. Hovoríme proste o ukončovaní tehotenstiev, hovoríme o rôznych eutanáziách hovoríme, hej, že to je proste normálne, v niektorých krajinách je to normálny lekársky postup, hej, hovoríme ale to sú len vypuklé veci, proste tam sú aj menšie veci a tak ďalej a na toto je dobré mať proste celospoločenskú zhodu, posvetenú proste demokratickými voľbami. To je úplne legitímna vec a podľa mňa sa to ani lepšie spraviť nedá. Tu s tebou súhlasím. Ty vlastne svojimi odvodmi do zdravotných poisťovní vlastne spolufinancuješ tieto zákroky, s ktorými nemusíš morálne súhlasiť. Presne. Mne by sa napríklad veľmi páčilo mať konzervatívnu poisťovňu. A strašne by som bol zvedavý, že či by tá poisťovňa bola akože úspešnejšia alebo menej úspešná. No a teraz je otázka, mala by byť štátna alebo súkromná táto? No ja by som ju chcel súkromnú. A ideálne kľudne nech si proste, ja neviem, katolícka charita založí poisťovňu. Ako ja v tom nevidím žiaden problém. Ale povedz mi, ako to... Lebo zaujímavé je, že sa vrátim k tým americkým poisťovňam, že tam tá topka tých poisťovní, že každá z nich má iný príbeh. Dobre. Oni vznikali proste z rôznych združení nemocníc, niektoré vznikli, že bola sieť lekární a oni si založili poisťovňu. Ale sú aj také príbehy, že napríklad odborový zväz si založil poisťovňu. Alebo nejaká komunita. Ale povedzme si teraz ako reálne. Ak teda má byť súkromná tá zdravotná poisťovňa, musia byť jej príjmy musia byť vyššie ako jej výdavky. To je ako základný princíp, aby mohla dlhodobejšie fungovať. Ak ju teda nebude dotovať dodatočne štát, ale súkromné poisťovne skrátka štát nezvykne dotovať. Áno, určite, ale nemá úplne dôvod dotovať takúto poisťovňu. Vtedy, v tom momente, bude musieť dojsť ku navyšovaniu cien, bude musieť prísť ku súkromným vlastne príplatkom za jednotlivé lekárske úkony. Pôjdeš na časť ti môže vykryť zdravotné poistenie, ale vieme, že sám o sebe ten systém nemôže fungovať tak, ak sa má zlepšiť zdravotníctvo na Slovensku, ak máme mať krajšie nemocnice, musia tam byť ešte nejaké dodatočné prostriedky na to, na modernizáciu, na zvyšovanie platov zdravotníckeho personálu. No, ja myslím, a v tom momente ti to skrátka nevykryje tie odvody zo sociálneho poistenia. Ja myslím, že to je oveľa horšie, ako to hovoríš, pretože tá Amerika nám ukázala to, že to nie je, že chceme mať krajšie nemocnice. My, ak chceme mať tie hnusné plesnivé nemocnice, ktoré máme teraz, tak tam musíme dať viac peňazí. Pretože sranda je to, že vlastne že ten 40% pokles tých akcií tých poisťovní sa udial aj na Slovensku. Len nie sú proste kotované na burze. Hej? Že jednoducho, že ešte možno je oveľa väčší, lebo tí majú, aspoň si to vedia kompenzovať s tým komerčným poistením a dá sa to tam všelijako prehadzovať. Vykryl to opäť štát. Ale to nehovoríme proste o nejakom, že zlepšovaní toho zdravotníctva, to hovoríme o udržaní. Hej? Že ty si mal zase článok, som čítal, trošku si prehoďme tie články, že ty si písal niečo o ako dôchodcovskom poistení. Že vlastne, že koľko pracujúcich ľudí bude vlastne pracovať na dôchodcu v budúcnosti. No ale tí istí pracujúci ľudia budú tomu dôchodcovi platiť aj tú zdravotnú starostlivosť. Hej, lebo keď si rozložíte tú krivku ako tej zdravotnej starostlivosti, tak druhú väčšinu tej zdravotnej starostlivosti vlastne máte nad 65 rokov proste. Vtedy tam idú tie civilizačné choroby, proste všetko sa kazí. My si vlastne predlžujeme
predlžujeme život, ale nepredlžujeme si tú zdravú časť toho života. No ale aké by bolo potom riešenie, že ak by sme zmenili ten systém a tí dôchodcovia by si tým pádom museli čiastočne doplácať sami za svoje zdravotnícke úkony, čo vieme, že u dôchodcov sú najpočetnejšie a často najdrahšie tieto zdravotnícke zákroky. No, tak aká je k tomu alternatíva, než to, že to bude hradiť štát do šialených strát? Tá alternatíva je extrémne jednoduchá. Ja mám na to tak jednoduché, ja mám 3 riešenia na to. 3 riešenia. Akože úplne je to easy peasy. Prvé riešenie je, že štát tam bude proste pchať viac peňazí z toho deficitu. Máme tam nejaký priestor, máme tam ešte 10% deficitu. Môžeme tam najbližšie 4 roky pchať peniaze z deficitu. Od ďalšie 4 roky proste nám úroky už to celý rozpočet pôjde na úroky. Všetko pôjde proste do prdele. Ale 4 roky budeme ešte sa usmievať proste na tlačovkách. Hej? Toto je prvé riešenie. Úplne legitímne. Druhé riešenie je povedať ľuďom, že si to zaplatia. Že si proste priplatia tie veci. Povieš tým dôchodcom, že proste si budú za to priplácať sami. Hej? Povedať to akože v spoločenskej situácii, kedy hovoríme o 13 dôchodkoch, o proste valorizácii dôchodkov, viac ako je proste rast priemernej mzdy, hej? O proste príplatkoch za deti, psov, mačky a všetkých proste za všetko, tak to je asi politická samovražda. No ale tretie riešenie je úplne najlepšie. Akože že ak by som ja bol politik, tak by som spravil to tretie riešenie. A to je úplne, to je topka. Ja by som sa proste pomodlil. Nepomodlil by som sa za to, že aby nám sa zlepšila demografická krivka, aby to mal kto platiť. Nemodlil by som sa ani za to, by som sa nemodlil, že proste, aby sa ľudia boli osvietení, aby pochopili, že to niekto zaplatiť bude musieť. Nemodlil by som sa ani za to, aby nám niekto odpustil dlhy. A ja by som sa modlil za to, že aby tento čierny Peter proste v tej mojej ruke, aby nezostal mňa, ale môjmu politickému súperovi. A toto je podľa mňa, že najpravdepodobnejší scenár. To bol akože vtipek, hej? Chápem. Tak dobre. A teraz si rozoberme tieto 3 riešenia z tvojej strany. Prvé riešenie, systém bude fungovať ako doteraz. Áno, budeme sa ďalej zadlžovať. Absolútne konsolidácia verejných financií bude v nedohľadne, lebo to, čo sa stihne skonsolidovať, tak tam budú sa musieť doháňať straty. Jednak presne z dôchodkov, ktoré sa budú musieť doplácať z iných zdrojov než zo sociálneho poistenia v priebežnom systéme. Bude sa to proste musieť v momente, keď nás dobehne demografická krivka a vtedy sa zvýšia aj tie náklady na zdravotnú starostlivosť. Áno, a to je vtipné, úplne legitímne. Iba, že odkiaľ sa to bude doplácať? Že... No, dane z nehnuteľnosti? Že tí chudáci dôchodcovia budú platiť akože daň z nehnuteľnosti a potom im vymenia klb? Budú musieť vzrásť iné dane, aby sa to zaťaženie rozložilo medzi všetkých ľudí, povedzme. Že nie úplne, aby to nemuseli zaplatiť všetci, napríklad tí chorí a starí, ktorí to budú potrebovať, ale aby sa to doplácalo, povedzme, že o percento sa navýši DPH. No otázne je, že či môžeme mať dane ako severské krajiny proste, keď jednoducho nemáme dobré podnikateľské prostredie, nemáme čo ponúknuť tým podnikateľom a máme tu za rohom máme proste vojnu na Ukrajine a jednoducho, že jediné ako nejakú mikrovýhodu máme, že máme trošičku nižšie proste dane ako v škandinávskych krajinách. No, samozrejme, ale tak povedzme si na rovinu, do toho vidíme, dane sa skôr či neskôr budú musieť zvyšovať. A dosť podstatná časť z nich, takže tie zdroje sa budú musieť niekde nájsť. Takže to je jedno riešenie smrteľné pre verejný rozpočet. Druhé riešenie je pre verejný rozpočet, ale aj pre spoločnosť. Aj pre spoločnosť, určite. Ale druhé riešenie zase je, by som povedal, prívetivejšie ku verejnému rozpočtu a ľudia si budú musieť doplácať za zdravotnú starostlivosť. Tam áno, bude to prívetivejšie pre verejný rozpočet, ale čo ako všetci ekonomovia musíme oceniť, ale opäť tam príde tá otázka morálneho hazardu. Či si radšej zaplatím navyše za vyšetrenie, alebo tie peniaze
miniem nejak inak. Alebo ich proste nemám a nemám ich ako zaplatiť. A tam je zase tá otázka, že či viac dbať o zdravie verejných financií alebo zdravie obyvateľstva. To není úplne takáto, to je dosť také citové vydieranie normálne. Je to zjednodušujúca dilema. Pretože ide o to, že ty keď nemáš tam tú spätnú väzbu, ako tam dneska nemáme, tak proste ľudia, a ja ti hodím ešte väčšie citové vydieranie, hej. Ľudia to, čo by si mohli tie 20 korunáčky doplatiť proste za to zdravotné poistenie, tak si za to kúpia cigarety. Hej? A jednoducho, že ty dneska nemáš spätnú väzbu, akože, že tvoj zdravotný stav, alebo že rizika proste tvojho zdravotného stavu k tomu, čo platíš proste do zdravotných odvodov. Hej? Že ja mám zisk proste z nejakých pár akcií, čo proste predám, čo som si proste tuto zarobil a ja musím z predaja nejakých amerických akcií zaplatiť proste do zdravotnej poisťovne. Vrátim sa ešte na začiatok k tomu, čo si teraz povedal, že kúpiš si radšej, že ak by si mal zaplatiť, tak si nekúpiš tie cigarety a dáš to vlastne za svoje zdravotné vyšetrenie. To je demagógia, hej, ale... To je obrovská demagógia, lebo opäť si pomôžem príkladom so Spojenými štátmi. Tam to funguje, že si za zdravotné vyšetrenie doplácaš a myslíš si, že ľudia... Dosť veľa. Áno, a ľudia tam majú najhorší zdravotný stav, je tam samozrejme obezita. Vieme, ako tam je to s obezitou. Tie cigarety si kupujú aj tak a nejdú na to vyšetrenie. Takže to bol vtip. Chápem, ja iba som chcel povedať to... Len som nemohol nevyužiť tú nahrávku na Ja viem, to bol vtip. Hej, a chcel som povedať tým, že jednoducho, dúfam, že to nezostriha, že nebudú mi dôchodcovia nadávať, hej, že ja tu kopem za vás, hej. Ja chcem, aby bolo dobre na Slovensku, hej. Ozaj. Hlavne teraz, a toto vlastne vystrihneme, lebo dôchodcovia neplatia už zdravotné poisťovne, ale sú štátni poistenci. Takže... A to aj v tej Amerike tak funguje. Hej. No, hej. Takže to možno nemusíme strihať, uvidíš. Hej. No, skrátka, ako tým pádom táto dilema padá, lebo dôchodcovia neplatia zdravotné poistenie. O jednu dilemu menej. No, otázka teraz je, že či by takéto inovácie dokázali prinášať aj štátne zdravotné poisťovne. Proste tam tí ľudia, akože však chodí iba vlakom proste z Bratislavy do Lučenca a vidíš proste ten vlak je zašťatý, proste hnusný, preplnený, hrozné, proste príde o 2 hodiny a potom prejdeš do RegioJetu proste, máš orchideu na hajzli, máš proste kávičku, croissant za 10 korún proste a si úplne oddychnutý, prečítaš si knižku, s niekým sa porozprávaš, tam akože pecka. Hej? A zase sme pri tom, ja si nemyslím, že tento model pomaly vo všetkých odvetviach toto platí. Súkromný sektor spraví lepšiu prácu ako ten verejný. Ale ja si stále nemyslím, že toto sa dá aplikovať na zdravotníctvo. No dobre, tak mi povieš, že krajinu, kde to funguje. Krajinu, kde to funguje takto. Ak mám teda byť konkrétny a ani zďaleka to nie je systém podobný tomu slovenskému. Keď mám byť ako systém podobný slovenskému a funguje lepšie oveľa, tak je ten český zdravotný systém. Ale ako úplne to zrovnávať, lebo celkovo tá česká ekonomika, to sa tiež asi dá pozerať na každý segment. Či majú niečo zaujímavé? Či majú zaujímavé to, že oni majú viac štátnych poisťovní ako jedno. Áno, a to je ináč, to je podľa mňa krok akože dobrým smerom. A tam sú presne, sa tam menia tie jednotlivé podmienky. Úplne to nie je ten prípad, jak si ty vravel, konzervatívna zdravotná poisťovňa. Ale máš napríklad vojenskú. Áno. A to je podľa mňa, to je krok správnym smerom. Akože tu sa znova dostávame k decentralizácii, že jednoducho, že však to sa nemusí privatizovať celé v jednom balíku a tak ďalej. To sa dá porozdeľovať práve po nejakých proste tých kmeňoch. Dá sa to šťastí sprivatizovať. Hej, že ako máme rôzne proste, ja neviem, jadrovú elektráreň. Hej, že proste, že ten štát tam má kontrolu, hej, alebo nejakú energetiku a že jednoducho, že časť proste tých akcií, alebo ako je ČES proste, hej, že časť tých akcií jednoducho je súkromných a ten súkromných, ja si myslím, že si lepšie vie uhliadnúť tie peniaze, pretože má tú dlhodobú motiváciu, nemá tú motiváciu toho 4-ročného obdobia proste, no. Jasné. Ale pýtal si sa ma na ten systém, ktorý funguje, v ktorej krajine.
Takto. Určite nie zrovna ten podobný slovenskému systému, ten určite treba v zásade zmeniť. Ale čo si myslím, a kde by sa dá najlepšie inšpirovať skôr než v Spojených štátoch amerických, je systém v Singapúre. A ten systém je založený na troch pilieroch výberu prostriedkov pre krytie zdravotníckych úkonov. Ten prvý pilier volá sa Media Safe. Áno, Media Safe. A ten funguje tak, že z platu každomesačne odvádza každý občan nejakú čiastku zo svojho platu. Tá čiastka je to podobné tomu zdravotnému poisteniu, alebo neviem, k čomu by som to ešte prirovnal. No môže to byť ako druhý pilier dôchodkového poistenia na Slovensku. Napríklad, určite. Presne tak. Presne ako hovoríš, je to prvý pilier toho systému zdravotného poistenia, ale je to veľmi porovnateľné presne tak s druhým pilierom dôchodkového systému na Slovensku. A to hlavne z toho dôvodu, že tie peniaze sa ti tam ukladajú. Ty máš nejaký účet, dokonca z toho na tom účte ti nabiehajú úroky. Z tej čiastky, ktorú už tam máš uloženú a ukladaš si ju tam zo svojho platu, tak tam ti nabiehajú úroky a presne tam je evidované, koľko máš vyzbierané zo svojho zdravotného poistenia a koľko bolo si sám na seba, na svoju zdravotnú starostlivosť minul. Sú tam nejaké maxima a minima, kde sa musíš dostať. Ak sa daná osoba nemá skrátka ako príjem, čo úplne v Singapúre je málo takých osôb, povedzme si, že je to bohatá krajina, ale ak nevyčerpeš tú čiastku, ktorú tam máš na tom účte, tak ju môžeš posunúť napríklad na svojich blízkych, alebo sa ti to presúva do dôchodkového veku a dá sa vybrať. Tak to je zaujímavá solidarita, že nie je to solidarita voči úplne komukoľvek, ale vlastne, že svojim blízkym. Svojej proste nejakému strýkovi proste to tam presunieš. Áno, svojim blízkym a sebe samému. A tam vlastne sa ti to môže potom aj presúvať do dôchodku a tak ďalej. Takže to je ten prvý pilier. Potom sa to skladá z druhého piliera a to je MediShield. A to som ešte nepovedal, vlastne z toho prvého piliera MediSafety sa financujú iba bežné zdravotnícke zákroky. Nič extra vážne. Tam to je na to krytie tých bežných návštev lekárov a tak ďalej. Proste soplík. Áno, presne tak. A ten MediShield má práve pokrývať vážne ochorenia, povedzme, liečenie chemoterapiou, rôzne náročné operácie a tak ďalej. Tam do toho sa odvádza potom tiež sa to tam odvádza pravidelne, ale tam už je to dosť viac na tej dobrovoľnosti. Človek si tam môže akože pridávať, ak chce byť ako vyslovene poistený voči tomu, keby sa mu niečo také vážne stalo. Môže tam byť aj také pripoistenie. Môže tam byť, určite. A to pripoistenie je dokonca oslobodené od dane, teda je to položka znižujúca základ dane. Takže Takže je to motivačné. Je to motivačné. To je veľmi pekný nápad. Určite. A ak niekto nie je takto zodpovedný a nepripláca si do toho MediShieldu a MediSaveu a dá to na tie cigarety, tak je tam tretí pilier a to je MediFund. A ten vykrýva toto už je primárne kryté vládou. Do tých predchádzajúcich dvoch sú tam tiež nejaké malé príspevky vlády, ale naozaj v malej miere. Ale ten MediFund je už krytý vládou a tam v prípade potreby si podáš žiadosť. Normálnu žiadosť, že potrebuješ pokryť takú a takú časť zdravotnej starostlivosti. A tam sú normálne ľudia, ktorí vyhodnocujú jednotlivé žiadosti, posúdia, či na to máš nárok, či si to zaslúžiš, či si nežil nejak príliš riskantne, ako hovoríš a tak ďalej. Jak si rozprával pred chvíľou ten tuhý fajčiar alebo športovec a vyhodnotia ti to. A potom tam ďalej vyhodnocujú také tie veci, že ak chceš napríklad byť na 8-lôžkovej izbe, a stráviť tam takto čas ako s 8 ľuďmi, tak ti preplatia nejaký 80% liečby. Ak chceš byť sám, tak ti nepreplatia nič. A funguje to takto. Tak to je ale perfektný nápad. Akože, že je tam krásna aj tá solidarita, je tam tá adresnosť tej solidarity. Pretože ty jednoducho, tak nebudeš preplácať 80% proste človeku, ktorý zarába, ja neviem, v Singapúre
miliónov eur proste ročne, hej. Áno. A to sa mi akože veľmi páči, to je pekné. A máš tam vždy nejaké vytvorené rezervy na to, že nejde to hneď ako na tú zdravotnú starostlivosť, čo sa vyberie, ale máš tam ako obrovské rezervy na vlastne rôzne situácie. Tak po celej tej depresívnej debate sme prišli, že máme si kde akože zobrať ten príklad. Zhodli sme sa. A ja mám ešte... To som rád, že sme sa zhodli v tomto systéme. Ja myslím, že si to zobralo najlepšie časti proste toho štátneho systému a najlepšie časti toho súkromného. Áno. A podľa mňa to dáva celý zmysel. A ja by som to možno, že tu aj ukončil. Ale mám ešte jednu dobrú správu a týmto, že úplne že zakončím, že Singapur je diktatúra. A že jednoducho, ak na Slovensku príde diktatúra, možno čoskoro, tak bude zdravotníctvo lepšie. Nemusí to byť až také zlé v prípade diktatúry. Ale väčšina diktatúr dobré zdravotníctvo nemá. Takže úplne by som sa na to nespoliehal. Je tam šanca 1 ku, koľko je diktatúr? 30, 40? No, asi aj viac. Takže 1 ku 40 je šanca, že budeme mať dobré zdravotníctvo po diktatúre. Ja vám ďakujem krásne za pozornosť. Dano, tebe ďakujem za diskusiu a vidíme sa na budúce pri našich ďalších častiach. Ďakujem. Poďme na tú cigaretu.